No je retro a dneska tam ďalšieho videa. Dneska tu máme Jelly Belly Challenge. Ideme začať. Spáme si? No, ideme rýchlo. Ešte už nič. No dobre. Môžeme začať. Som ostrianý. A tu mi sa zostaje vlastne zase. No poprvé. Večerný marshmallow. To je ochutnávka. Tak. Výborné. Ďalej. Tutti frutti. Je to farebné, hej. To je výborné. Sú také malé fazulky. Kto to nevie. Aha, dobre, ďakujem za tečko. Ďakujem. Dobre, môžeme ísť ďalej. To. No, teraz máme šúvačku. Šúvačka, taká čudná prichuťovačka. V takým čudnom balení. Volá sa to jelly hašlerky. To je trošku čudné, že jelly hašlerky. Ale sú to také proste. Som to kúpil v jednom obchode. Moja sestra mi to kúpila. No ja som si to kúpil, ale neviem v akom obchode, to už je dávno. No, ďalej. Pomiešame. Dobre, ideme. Kuj, to čo? Čo je lekuš? Ja sladké drievko. To je hašlerka. To je hašlerka. Ďalej. Pomarančová šumienka. Je to oranžové a také úplne. Je to ani pesitné. To sa nie je chutné. Ďalej. Limetka. No, nie je to fajné. A posledné. No, ešte dve. To je. Prvé je čučoriedky a broskyňa. Je broskyňa. Je to fajné. Ešte to pauzím. Aha, ešte hodové darkviry. To je fajné. Posledná čučorietka. Ja ešte pinoklada som zabudol. Ježiš, ja som koľko na tých zabudol. Ešte mám to dosť. A posledná. No ešte piña colada a pomaranč. To je ochutnávka. A ešte vodný melón. Watermelon. Červený. Červený melón teraz som dal. Nie fajné. A piña colada. Takže to bol fajn challenge, ďakujem za pozornosť.